Ak jasnú myseľ nestratíš, keď všetci navôkol blázniac obvinia ťa v zlosti, v neviere iných, ak sám dokážeš si veriť, no zvážiť aj ich pochybnosti. Ak zvládzeš čakať, neznaviať sa pritom, lžou neodpovieš, ak ťa oklamali, nenávisť druhých nesplatíš tým citom, no nebudeš sa tváriť dokonalý. Ak dokážeš sniť, nedať však snom vládu, myslieť, no dumy neurobiť cieľom, do očí pozrieť víťazstvu i pádu a rovnaký byť k tým dvom nepriateľom. Ak zvládzeš počuť nožmi pokrivené, v nástrahu bláznom priame svoje slova, ak z ruín veci, čo žil si len pre ne, s odratou dlaňou tvoriť začneš znova. Ak dokážeš dať všetko na hromadu a staviť všetko na jeden ťah kariet, prehrať a začať znovu od začiatku a slovka o tej stráte neprevrávieť. Ak dokážeš dať povel srdcu, svalom, nech slúžia ďalej, aj keď odumreli kráčať, aj keď nič už v tebe neostalo, len vôľa, ktorá vydržať im velí. Ak udržíš si hrdosť, vráviac k davu, prostotu zasa kráľmi obklopený, ak nezohne ti hnev, či priazeň hlavu, ak napriek úcte nikta neprecení. Ak vložíš pritom do minúty prísnej 60 sekúnd behu z celej sily, tvojou sa stane zem i poklady z nej, a čo je viac, bude z teba človek, syn môj milý.